pár slov, je to vlastne to, čo my sa snažíme tiež ako odkomunikovať, že tvorcovia by mali mať radosť z tvorby a nemuselo by ich odkláňať vyplňanie nejakých formulárov pre, ja neviem, úrady alebo proste niekde sa prihlasovať. Všetko by mali na jednom mieste, čiže oni potrebujú nejaký nástroj, ktorý si z Art of Slovakia alebo z Handicapu zoberú a my to vieme sprocesovať, my vieme dať ten support. Vítajte pri druhej epizóde nášho podcastu. Ja sa volám Juraj Hudák, som zakladateľ Art of Slovakia a je tu so mnou Ivo. Čaute, Ivo z Handicapu. No a dneska sme sa tu stretli v podcastovom štúdiu Brept, kde budeme nahrávať tento podcast, za čo ďakujeme aj Blažejovi, ktorý je tu samozrejme s nami a pomáha nám teda s týmto našim výtvorom. No a dnes by sme sa bavili na tému online platformy, pretože tak nejak vnímam, že by bolo fajn to ľuďom trošku priblížiť, čo vlastne tvoríme, ako sme tam spolu vlastne prepojení a čo teda vlastne prinášame. Ivo, čo ty na to? Ja neviem, čo mám k tomu povedať. Všetko ty by si mohol povedať nejakú otázku dať alebo niečo, ne? Juraj, a ako si vytvoril platformu? Lebo ja to viem, ja som začal platformou. No skvelé, dobre. Toto už začína naberať nejaké akože to spojenie sa, že sa budeme vlastne o tej platforme teda baviť. Hej. Ty si s ňou skončil momentálne. A ja by som si taký festiak spravil, taký ako si mal ty. Ty si začal festivalom. Hej, no, aby sme tomu rozumeli. Nebolo to tak, že môžeme sa vrátiť trošičku do tej Poďme minulosti, rýchlo, tak v lebo rýchlosti budeme nudiť si to dať, dátami. Jasné. Čiže najprv u teba bolo čo napríklad? Najprv vlastne prišla tá myšlienka o Art of Slovakia a tá začínala práve nejakou online platformou, niečo podobné, čím si začal vlastne ty, internetovým obchodom, spojenie tým umelcom, predávaním ich diel. To bolo vlastne v 2010. Hej. Potom bola taká odmlka, nejaká pauza, tam sme sa, nejak som sa tak hýbal v nejakom takom vzduchopládne, potrebovalo to vyzrieť, to trvalo nejakých jemných 7 rokov. A 2017... To bolo dobré víno. 2017 som sa stretol vlastne s Lenkou, kde sme spolu započali už tu, by som povedal, že tú naozajstnú cestu toho Art of Slovakia. A tam sme spájali tie dva svety. Ten online svet a ten svet tej reality. Že a tam sme ako keby vytvorili celý ten koncept, že ako by sa mal Art of Slovakia vlastne posúvať a rozvíjať ďalej. Samozrejme, že sme nevedeli nič, že a sme to tak nejak rôzne dávali dokopy, ale to niekedy neskôr, to niekedy vlastne neskôr tomu. No ale vyvrcholilo to práve tým festivalom v tom roku 2022, kde sme v tom fyzickom svete zorganizovali ten festival, aby sme sa reálne spojili, ale zároveň sme oštartovali tú online prevádzku tej platformy, aby sa tam ľudia mohli spájať a počas toho, že čo nebude ten festival, čiže aby mali ten priestor, že kde. No a od toho 22. do teraz sme zase tak sa nejak rôzne posúvali, doľaďovali, riešili vlastne veci a teraz sme dospeli do takého vlastne štádia, že už sa to snažíme posunúť zase na nejakú vyššiu úroveň, viac ten tím profesionalizovať, vyriešiť financovanie, aby ten cash flow, aby tá udržateľnosť vlastne toho celého projektu bola dlhodobá. No a rozvíjame v podstate ten tím a samozrejme preto sme aj tu, preto tu sedíme a začíname sa o tom vlastne baviť, aby sme to mohli šíriť ďalej. Čiže komunikovať tú myšlienku vlastne celého toho projektu. No a to sme vlastne tu. Hej? A v tom 22, tam sme sa vlastne stretli a tam som vlastne zistil teda, že ty máš svoju platformu, tiež s umelcami, s tvorcami, akurát so zameraním na zdravotne znevýhodnených. No. Je to zaujímavé, že ako sa
tak nejako vnímame, pretože určite za tým festivalom muselo byť veľa práce a príprav, čo je jasné. Ale napríklad ja som netušil, že keby sme sa tu napríklad dneska v Brepte nestretli, takže ako to bolo naozaj, hej, by som si myslel, že no, oni začali festivalom, hej. Ale je fajn, ináč ja som tiež z toho, že treba si nechať niektoré myšlienky vyzrieť a keď sa k ním vrátiš hoci aj o 7 rokov a stále sa ti páčia, takže treba do toho ísť. My sme to mali také trošku rýchlejšie, ale ako tiež sme sa pripravovali na platformu Handycoop, s tým, že sme nevedeli spracovať tú chuť, tú dieru na trhu, alebo ako by som to povedal, tú dieru v nás, že sme poznali umelcov, ktorí tvoria. Konec koncov môj strýko je nepočujúci umelec napríklad. A že napriek tomu, že on má vlastnú líniu, po ktorej si ide, tak sme mali chuť to zdôrazniť ešte niekde. Áno, mať združených takých ľudí, hej. A my sme to už potom teda prirodzenejšou cestou ako ťahali už potom do toho e-shopu, do tej platformy, do toho online sveta. Ale vravím, zase nás to trošku ťahá už teraz do toho offline sveta ísť. Aj to v podstate robíme, že chodíme na trhy, alebo máme práve 3 výstavy po Bratislave v budovách Business Center, čo nám tiež veľmi dobre funguje. Takže neubránili sme sa zase tomu, že my budeme iba internetoví a bez skladu a bez toho, že by sme sa potrebovali nejako stretávať, lebo áno, iba by som povedal, že prečo, lebo nám zdravotne znevýhodnením to fyzično trošku robí problémy, čiže pre nás je online svet veľmi free, voľný a vesmírny, takže každý sa tam môže pohybovať ako chce. Ale vravím, že tá ľudskosť, tá človečina potom zase chýba. Čiže ja som sa s tebou stretol práve v tej ľudskej, kedy to ideš pretaviť. Tam som to ja zase vlastne pochopil pri tom festivale, že aké to je neskutočne vlastne silné, keď prepojíš vlastne tieto dva svety. A že budeš na nich vlastne ako by stávať, že to sú vlastne tie dva ako piliere, dve nohy, na ktorých vlastne stojíš a rozvíjaš to vlastne celé. Čiže nemyslím teraz úplne, že teba, ale myslím ten online a ten fyzický svet, to, že sa vieme proste stretnúť a takto sa vlastne baviť. Čiže nevyhneme sa tomu ani ty, ani ja, evidentne. A je to dobré, že ale ako tiež je pravda, že sú machry na online svet a sú machry na offline svet. Tak a toto je ale zase napríklad taká vec, že a práve napríklad aj ten online, ale aj ten offline, tak tým Ardo Slovakia, tým projektom ako celým, vlastne týchto ľudí chceme spájať. A preto vlastne tá tvorivosť ku krajšej budúcnosti, lebo tá tvorivosť, ktorá je proste v tebe, vo mne, v Blažiovi, komkoľvek ďalšom, proste tá nás môže vlastne posúvať ďalej. Hej? A toto nám dáva zmysel. Na tomto sme to vlastne stávali. Hej? Ale toto máme spoločné. Hej, akože možno by som povedal trošku k tomu tej online platforme, lebo viem, že ty si tam mal internetový obchod. Vysvetli, čo je vlastne online platforma, lebo ľudia nemusia vedieť. To znamená. K tomu sa chcem vlastne nejak dostať, ale možno, že by som začal zase tebou, lebo to je vlastne takéto pre mňa to premostenie, že u teba som vlastne vnímal, že ty si začal online platformu tvoriť ako internetový obchod, ale zároveň so zameraním na propagáciu tých tvorcov. Čiže nešlo ti o produkty, ale išlo ti o ľudí. No to mi marketéri doteraz vyčítajú. Ale toto zase mne sa páči, že to je podľa mňa tá správna cesta, že ísť cez ľudí a odkomunikovať samozrejme to, čo oni vlastne tvoria. Hej? A vnímal som to vlastne tak na tom začiatku, keď si tak spomínal, že mal si tam nejaký magazín, čo samozrejme vieme, na čo slúži, aby sme tam vedeli cez to vlastne komunikovať. Hej, a rôzne nejaké ďalšie vecičky, ale toto bol asi ten základ, nie? Ja by som to chcel počiarknúť, pretože ja si práve pamätám, teraz to riešim, tak to mám v takej ešte dobrej pamäti, že ja som dal zadanie vlastne programátorom, nech na prvej stránke odkomunikujú to, že ja vlastne obchodujem s ľuďmi.
tak oni sa smiali, ale ako je to pravda, pretože keď si pozriete ešte teraz starú stránku Handicoup, už som prezradil, že bude nová, ale keď si ju teraz pozriete, tak na začiatku sú ľudia, že ja predávam ľudí a je to tak, ako to chcem, aby to bolo, pretože pre mňa tí umelci majú istým spôsobom väčšiu hodnotu. Nemal by som to takto hovoriť, ale ako tie výrobky. Môžeš to nazvať tak, že v jednote je sila, vieš? A to zase spája ľudí, aj tie produkty. Čiže ja vlastne obchodujem s nimi. Ale keď dáš na jednu kopu produkty, tak máš toho sklad, hej? Tam nie je problém potom sa prekliknúť a môžete si, ale pre mňa naozaj išlo o tie príbehy a o to, čo je za pozadím tých produktov. Preto je pre mňa Handicoup tým, ktorí dávajú cvenk aj tým výrobkom. Čiže každý jeden obrázok na Handicoupe je za tým nejaký príbeh. No a nemusia byť ani ľudia postihnutí alebo zdravotne znevýhodnení, teda akože tiež, aby sme sa rozumeli, že nesklzávam k tomu, aby teda vlastne tam bol kvôli tomu ten súcit a môže ten výrobok byť brak, ale to je potom zase tá tvoja časť, kedy máme presne to isté spoločné, že povedzme vlastne o tom človeku, že tu je, čo má za sebou a prečo vlastne vyrezáva alebo štrikuje a to dáva tomu výrobku väčší cvenk, ako keď je to neosobné a koľkokrát proste také chladné. No ale toto máme presne spoločné a preto v podstate sme ako keby dostali sa do toho štádia, že počas vlastne tých 2 rokov, čo my nejak spolu interagujeme a niečo riešime, tak sme vlastne akože si to definovali vlastne tak, že navzájom sme si strategickým partnerom. Uh-huh. Že Handicoup je strategickým partnerom pre Ardo Slovakia, pre znevýhodnených umelcov a tvorcov. Včera sa to práve vysvetlilo, že čo je Ardo Slovakia, sa ma pýtal ten kamoš a ja hovorím, no to je, vieš čo, to je Handicoup, ale nemá tam postihnutých ľudí. A že aha, a bolo to vyriešené. A toto mne dalo strašne veľký zmysel, keď sme to spojili, že áno, proste to spojenie, tá inklúzia vlastne týchto dvoch vlastne svetov, o ktorom ja vlastne nič neviem. Ja neviem o tom. Prepáč, práve by som ešte chcel povedať, že mne bolo veľakrát tiež vyčítané, že ja vlastne som za tú inklúziu a potom vytvorím Handicoup, ktorý je iba o umelcoch s postihnutím. Ty si mi začal vlastne s tou spolupracou dávať ten význam práve tej inklúzie, kde my budeme tých ľudí vlastne miešať. To by som prezradil teda a to je vlastne základ. Bude Handicoup na jednej strane, tak ako ho všetci poznajú, ale oni sú predsa bežní tvorcovia, ich nedefinuje zdravotné znevýhodnenie, tak ako to máme v slogane, ale oni sú obyčajní, takí istí umelci ako neobyčajní, takí istí umelci ako vlastne iní ľudia a o to mi ide a vtedy mi to úplne zapadlo a som teda rád, že to máš takisto. No, samozrejme, akože pred nami je kopec víziev, ja ich vnímam ako veľmi veľké výzvy, ale kde sa vlastne nachádzame teraz, je to, že Ardo Slovakia nejak beží Handicoup. Teraz prechádzame vlastne tým, že to opäť nejakým spôsobom spájame a technicky to zlaďujeme, marketingovo to vlastne zlaďujeme, čiže je tam kopec činností, ktoré riešime niekde na pozadí. Avšak Ardo Slovakia už má tú základnú skladbu, ktorú máme odštartovanú a ktorú sa snažíme teraz vlastne vyľadiť. To je taký náš zámer, cieľ na tento a budúci vlastne rok, aby sme dotiahli na nejakú vyššiu úroveň tú slovenskú verziu. A máme tam sociálnu sieť, to znamená, že ľudia, tvorcovia si vedia vytvárať tie profily tvorcovské, popísať o sebe nejaké tie vlastne veci a zároveň v podstate takisto ako na iných sociálnych sieťach publikovať na časovej osi, na vlastnej osi, pridávať si nám veci a tak ďalej. Zároveň sme spustili... Že podpora komunity. Podpora komunity, hej, lebo ja si myslím, že to celé stojí na tej komunite. Že tá komunita, keď sa dokáže vlastne spojiť, tak zase nábere vlastne násile a dokáže jednotne proste veci komunikovať. Rôzne témy, proste čokoľvek a aj cez to umenie.
alebo cez tú tvorbu. Dám ti otázku, ktorú dostávam, že prečo by to nemali robiť na Facebooku? To je dobrá otázka, môže to robiť na Facebooku. Ale náš zámer je taký, aby sme podporovali lokálnych tvorcov, aby to bolo jasne definované, že toto sú ľudia zo Slovenska. Preto som načal tú tému trošku, že v blízkej dobe chceme spustiť Českú republiku. To znamená, že to bude, dá sa povedať, že replikácia slovenskej verzii, ale znova pre Čechov. To znamená, že tam nenájdeš Slováka, tam nenájdeš Rakúšaka, Maďara, Poliaka. Hej, tam nájdeš proste tých Čechov a keď budeš mať, tak na tom toto chceme ako stavať. Tá komunita má byť celoeurópska, ale fokusovaná na jednotlivé krajiny, kde tí jednotliví tvorci tam nájdú vlastne na tej platforme tie nástroje, ktoré im budú vlastne pomáhať efektívnejšie komunikovať v tom online svete. Čiže dávame ľuďom nástroje, ktoré môžu oni používať, preto to volám, aby ich tvorba bola bez problémov. Hej, my sme hľadali, však to ešte vlastne ty si nebol nejak do toho zainteresovaný, my sme hľadali ten názov, že čo to vlastne bude. Že je to e-commerce projekt, je to internetový obchod, bude to sociálna sieť, nenazvali sme to, že online platforma, lebo pod týmto názvom sa nám tak vykryštalizovalo, že môžeme tam jasne komunikovať, že áno, môže to byť aj sociálna sieť, môže to byť aj internetový obchod, môžu tam mať ľudia podujatia, online kurzy, vzdelávanie, či už tvorcov alebo bežných v podstate ľudí v tejto téme. Môže tam byť vlastne magazín a ako to nazveš? Proste je to portál alebo nejaká platforma, takže takto sme to v podstate zadefinovali. Hej. No ale ešte, aby som sa trošku možno vrátil, alebo odpovedal na tvoju otázku, že no prečo Facebook? Pretože my vlastne vymýšľame alebo snažíme sa vymysleť to, aby ten celý biznis model bol udržateľný, ale aby zároveň aj spiatočne podporoval tých tvorcov v tej danej krajine. Keď si na Facebooku, tak tie peniaze odchádzajú do Ameriky, tým tvorcom, ktorí tvoria Facebook. Prečo sa nemôžeme tu spojiť a vytvárať to na Slovensku? Takisto ako sa môžu spojiť tí ľudia v Čechách a budovať tam tú komunitu a udržať. A ísť potom do ďalších vlastne krajín, prezentovať vlastne tých tvorcov. Toto je tá moja vízia vlastne o tom, že podporiť tvorcov tu na Slovensku, hovoriť o nich tu, ale zároveň ich komunikovať smerom von. No ja mám takú aby sme pritiahli vlastne aj tú pozornosť toho zahraničia a to už je potom akože také spojené možno, že aj s cestovným ruchom a tak ďalej, hej, že no prečo by ľudia mali dojsť sem na Slovensko, hej? No tak keď sú tu dobré akcie alebo niečo, alebo je tu krásna príroda, tak sem proste prídu, hej? To je jedno s druhým, akože keby som otvoril nejakú náš náčrtok, čo sme si dávali, tak neskôr. Ja mám takú fajn spätnú väzbu, nečakanú, ktorú som dostal pri začiatkoch svojho, že som sa rozprával s jedným tvorcom a ja som sa strašne chcel rozprávať o jeho tvorbe a on mi iba povedal, že vieš čo, Ivo, že ja som v tejto komunite rád. A pre mňa to bolo akože fíha, že a veď áno, veď prečo nie? Veď si rozumieme, vieme si podebatovať o veciach, ktoré nás spájajú, že nie je to niekto, kto absolútne netuší, že prečo sa my dvaja rozprávame, alebo čo, musí to byť na silu, ale on mi povedal, že v tej komunite rád. A pre mňa to dalo úplne, že ten rozmer toho, že áno, veď už to končí vlastne aj tým, že jeden môj tvorca si napíše tomu druhému a nemáš levandulu? No mám, daj. Ušeš mi tie vrecka, lebo ja potrebujem zase na tú levandulu. Hej. A to je krásne, to je to spájanie. Ale to som povedal iba zrnko toho, čo som napríklad ešte aj na tom festivale videl, že ako proste ťažký umelec sa rozpráva s niekým, kto iba začínal. To bolo krásne, tam bola chémia. Tak ty si to vlastne pozoroval presne, ty si to pozoroval z tej pozície vlastne toho, ktorý vlastne, ale aj ktorý vlastne zlúčuje vlastne tých tvorcov. Čiže tam si to videl vlastne priamom prenose, ako sa to vlastne deje. Áno. Čiže to je toto ma baví veľmi. Ale čo by som ešte teda, aby som to trošku tak štruktúroval, alebo dal to teda dokončil tú svoju ešte myšlienku.
Máme tam sociálnu sieť, máme tam obchod s viacerými tvorcami, čo môžeme nazvať trhovisko, môžeme to nazvať marketplace, kde vlastne tí tvorcovia si priamo vlastne vedia potom založiť svoj predajný obchod, kde si vlastne nahrávajú svoje diela a už to vedia cez to komunikovať, predávať a tak ďalej. Ďalšiu vlastne časť, ktorú sa snažíme rozvíjať, čo je trošku aj súčasťou, dá sa povedať, tento podcast, tak to je vlastne magazín, kde máme zo pár rozhovorov, tiež sme v podstate si prešli nejakou tou fázou, niečo tam už sa nachádza a podcast je jeden zo spôsobov, ako... Napadol ma slovo kanál, no ale... Hej, môže to byť... Neviem, ten magazín je lepší asi. A ďalšou riekou... Hej, potom sú tam podujatia. No, ale my máme dneska aj dôkaz vlastne toho, že sa ide ďalej s rozhovorom, hej, akože k tomu sa ešte dostane, hej. Ja dneska iba prezradzam tajomstvá. Hej, ale to som si nehal tak, akože, že o tom poviem teda na konci, dobre, lebo som chcel na začiatku, ale dobre, nevadí. Už si trošku niečo povedal. No, podujatia, a to sú napríklad tá vec, že čo vidím, že dáva to zmysel, lebo už len ty sám v Handicupe, keď teraz robíš nejaké podujatie, tak viem, že že tebe ako tvorcovi toho podujatia, ktorý ešte podporuje tých umelcov, že zorganizuje pre nich to podujatie, tak vieš, že to tam môžeš zavesiť. To znamená, že ty sa so svojím, by som povedal, jedným prístupom prihlásiš na platformu, kde hovoríš o sebe, hovoríš o svojom projekte, hovoríš o svojich produktoch, hovoríš o svojich tvorcoch a máš to pekne všetko na jednom mieste. O svojej akcii. Hej. O svojej akcii. A môžeš samozrejme robiť nejaké teraz ďalšie marketingové aktivity, vytvárať, využívať iné nástroje reklamné a tak ďalej, akože to už je nejaký ďalší vlastne level. Hej. No a poslednú časť, taký ten pilier, ktorý sme síce mysleli, že sa nám to podali trošku rozbehnúť skôr, ale zatiaľ je to v takom čakacom vlastne móde, sú online kurzy, kde by sme chceli poskytnúť ten priestor práve tým tvorcom, ktorí vedia prostredníctvom toho online odkomunikovať nejaké zručnosti a vzdelávať či už ďalších tvorcov, alebo aj bežnú vlastne verejnosť. Hej, čiže toto je nejakých 5 základných pilierov, na ktorých vlastne stojí platforma a samozrejme na pozadí my riešime ešte ďalšie veci, ktoré chceme rozvíjať, aby tam bola či už nejaká administratíva, projekt management a tak ďalej. A to už zachádzam niekde ďalej a to je taký vyšší vlastne už level. Čiže ak by sme to skrátili do pár slov, je to vlastne to, čo my sa snažíme tiež ako odkomunikovať, že tvorcovia by mali mať radosť z tvorby a nemuselo by ich odkláňať vyplňanie nejakých formulárov pre úrady, alebo proste niekde sa prihlasovať. Všetko by mali na jednom mieste, čiže oni potrebujú nejaký nástroj, ktorý si z Art of Slovakia alebo z Handicupu zoberú a my to vieme sprocesovať, my vieme dať ten support, ktorý vlastne dostanú. A to tam je proste počas vlastne tých rokov, čomu sa tomu vlastne venujem, som došiel do toho, že tam je proste neskutočný priestor na ten rozvoj. Fakt, že neskutočný. Toto som povedal 5 vecí a ja mám otvorených, alebo v zálohe mám ďalších 15, ktoré v podstate viem, že keď sa s týmto posunieme ďalej, že to zastabilizujeme alebo dostaneme to do nejakého udržateľného módu, tak to môžeme proste rozvíjať. Hej? Čiže a tým pádom dokážeme naozaj priniesť potom, by som povedal, že takú upratanú verziu možno, že toho Facebooku, kde na Facebooku máš všetko možné, ale tu v podstate vieš, že toto keď budeme riešiť, keď ako komunita budeme to aj komunikovať a robiť marketingové aktivity, podporovať z jedného miesta reklamou, v podstate tvorcov, produkty, podujatia a tak ďalej, tak to bude mať oveľa väčšiu vlastne sílu ako to, že to niekto proste robí sám. Čiže vlastný ekosystém pre tvorcov. Presne tak. A toto je to, hej. Čiže možno, že aj s týmto sme sa hrali, to náš spolupracovník Rado vlastne prišiel s týmto, že a nevolali by sme to ekosystém? Že áno, aj toto je skvelý nápad. Hej, čiže... Tak ono to je už. Hej, ale to je to, že možno to pozmeníme, keď nám to bude vlastne dávať zmysel, že to ľudia lepšie proste tomu porozumejú. Hej, čiže nemusí to byť online platforma navždy, môže to byť
ekosystém pre tvorcov. Tieto otázky dostávam aj ja, že čo je art doslova, čo je vlastne handicap. Mne sa to trošku ľahšie asi vysvetľuje, ale ty máš za úlohu vlastne povedať, vymenovať ten ekosystém. Ale preto sme tu, preto sme sa vlastne bavili o tom, že aký bude taký nejaký náš strategický ďalší krok, že čo budeme teraz riešiť. Tak sme si vlastne povedali, už je čas, aby sme o tom začali viacej komunikovať, aby sme sa dostávali viacej do povedomia. Ďalšiu tému, ktorú by som chcel predstaviť, alebo o nej povedať, je téma investor, kde vlastne máme v pláne alebo v blízkej budúcnosti osloviť investora, ktorý by nám vlastne pomohol s nejakým takým, by som to nazval, raketovým štartom. Ale zároveň máme rozpracovanú teraz aj crowdfundingovú kampaň, ktorú chceme vlastne osloviť širokú verejnosť, kde táto kampaň bude odmeňová, kde vlastne máme pripravené rôzne odmeny pre našich podporovateľov, ktorí nám takýmto spôsobom výmenou za financie vedia pomôcť ďalej vlastne projekt posunúť. No to je veľmi zaujímavé, takže kedy sa o tomto pobavíme? No ja si myslím, že k tomuto možno vyčleníme aj samostatnú epizódu, kedy by sme vlastne o tom povedali viac a tým pádom sa aj na konci. Už sme vlastne teraz na tom našom konci, čo by sme chceli vlastne dodržať. Čiže ja by som sa vám chcel všetkým poďakovať za to, že ste si nás dopozerali až sem do konca a dajte nám like, sledujte nás a prajem vám príjemný a tvorivý deň. Čaute.